To je другий вебовий прототип аплікації при спрацювання візуалізації віртуального модулю гуманоїдного робота. Також Кеті творить цю аплікацію, присмирює його на домат-странку. То sú nejaké nastavenia, môže ich uložiť užívateľ. A keď prejde na recording, tak môže spustiť nahrávanie pohybu robota. Tu vpravo píše nejaké skratky info. A môže ten zoznam uložiť. Tak presmeruje ho na edit. Tu môže zmeniť nejaké parametre v tých samotných keyframoch. A tieto dáta uložia sa v dátové zozname. Datalog. Ešte používateľ môže poslať nejakú spätnú väzbu. A myslím, že to sú všetko.